Zolianky, tak sa v týchto chvíľach udialo a do čela ceny Entera na 1800 metrov vyráža favorit Cosmic Black Magic v červeno-žltom pod Jaromírom Šafážom, na druhom mieste štangloví zverenci Pejko na bariére v bielom, Jurášek v oranžovom. Ten v týchto chvíľach je na druhom mieste, štvrtý priebežne maďarský host Fight for Glory, na 5. mieste Victory Star, 6. miesto Riška Tender Princess. Pole je rozťahané do 8 dĺžok zavedenia. Cosmic Black Magic, dĺžku na druhom mieste Jurášek v oranžovom pod Jánom Havlíkom. Ten sa tlačí teraz už dopredu. Tretí je Pejko s Tomášom Romanom v bielomodrom drese. Na 4. mieste Stanislavom Georgievom navigovaný maďarský host Fight for Glory. Nasleduje Riška Victory Star pod Adamom Florianom a pole uzatvára ďalšia Riška Tender Princess pod Evou Buriankovou v čiernom drese. Vedie v solidnom tempe Cosmic Black Magic. Na druhom mieste stále Jurášek pred ďalším štangalovým zverencom Pejkom. Fight for Glory 4, Victory Star 5 a Tender Princess 6. Od štartu sa nám na poradí 6 koní nič nezmenilo. Máme do cieľa 500 metrov a od štartu vedie teraz už pritlačený Cosmic Black Magic, stávkový favorit. Jurášek je druhý, Pejko tretí, dopredu sa tlačí z posledného miesta Tender Princess, ale všetky kone majú šancu na víťazstvo. Cosmic Black Magic od štartu v čele. Stredom dráhy si nachádza miesto Victory Star, ale aj Jurášek a Fight for Glory. Victory Star, tá sa teraz dostáva dopredu, útočí na ňu Fight for Glory. Victory Star, Fight for Glory a zvonku Tender Princess, tam má najsilnejšiu koncovku, ale nie, je to Victory Star. Victory Star pred maďarským Fight for Glory. Tretia prebehla cieľom Tender Princess, štvrtý Jurášek, 5. Cosmic Black Magic a 6. Pejko. Videli sme víťazstvo linkovej Victory Star pre Línek Racing. Zo sedla ju podporoval jockey Adam Florian. Victory Star má na svojom konte tretí kariérny štart. Od štartu vedie teraz už pritlačený Cosmic Black Magic, stávkový favorit. Jurášek je druhý, Pejko tretí, dopredu sa tlačí z posledného miesta Tender Princess, ale všetky kone majú šancu na víťazstvo. Cosmic Black Magic od štartu v čele. Stredom dráhy si nachádza miesto Victory Star, ale aj Jurášek a Fight for Glory. Victory Star, tá sa teraz dostáva dopredu, útočí na ňu Fight for Glory. Victory Star, Fight for Glory a zvonku Tender Princess, tam má najsilnejšiu koncovku, ale nie, je to Victory Star. Victory Star pred maďarským Fight for Glory. Tretia prebehla cieľom. Tretí, dopredu sa tlačí z posledného miesta Tender Princess, ale všetky kone majú šancu na víťazstvo. Cosmic Black Magic od štartu v čele. Stredom dráhy si nachádza miesto Victory Star, ale aj Jurášek a Fight for Glory. Victory Star, tá sa teraz dostáva dopredu, útočí na ňu Fight for Glory. Victory Star, Fight for Glory a zvonku Tender Princess, tam má najsilnejšiu koncovku, ale nie, je to Victory Star. Victory Star pred maďarským Fight for Glory. Tretia prebehla cieľom Tender Princess, štvrtý Jurášek. Magic, stávkový